A za ujawa. 69, 75 napisane. 45 to nie. Mach. Mach to musi być. Klasický štvorbalec. Zapatinovaný olejom. Sa vyklepe. Možno. Už vie, či by to je naštartovalo. Až. Mašinist prišiel. No a ideme. Ideme kupovať. Tohleto. Ty kokos. To ma zaujalo. No tak toto je úžasný stroj. 69, 45 napísané. 45 to nie je. Dobre, asi tak 10 rokov stojí. Kto to bude? Výživná oživovačka. Kolesa sú napúkané. Až mi to divnulo. Toto je napúkané. Aj toto je napúkané. Lebo sa premiesňoval. To je ešte patinové blato. Dosť patinovka, no. To už áno. To sú čo za kolesa, pánečku? Odpílili. Búda odpílená. No nič. Ideme na to. Klasika. Kancelárska stolička. To už sme raz mali. Čo je? No. Signál, alebo čo? No. Takže toto je nejaká výloha. Myslíte, že to pôjde? Toto. Nie je to také. Minule som sa... Nedá sa. Toto.
Akože možno, že s navijakom to vyťahnu čo najďalej. Nie, skúsim cúvnuť, koľko sa mi bude dať, no. Alebo sa asi opriem. Aha. Sedačka. Kýblana, čo to všetci dávajú tieto kancelárske sedačky? ZR 40 11 dlho, dlho stál, svetla svietia. Už sme tam dali baterku a ideme sa to pokúsiť naštartovať. Urobíme to štýlom štartovať. Aby nenastalo spojenie dvoch blád, ktoré k sebe nepatria. Altík. Mach to musí byť klasický štvorbalec, trocha zapatinovaný olejon. Dobre, toto sa vyklepe možno. Tu býva baterka, tam ešte aj je baterka, tam by to možno naštartovalo. Už vie, či by to aj naštartovalo. Kaž. Ani necukne. No, ale baterka tam nie. Pojde do šrotu. OK, no. Toto jedno je voláke. Ešte. Keď by vytočil doprava viac, ono to vyjde. Viac doprava, ľudo. Ale dobre. Yeah.
Finito. Dobre to vyzerá. Pohodičke. Pojde na parádu. No to áno. Dobre, zakvaltuj to. Volačín. Drží. Dobre. Teraz budeme musieť vymyslieť, ako ho dostaneme do dvora. No, takže zistili sme, že sme kúpili traktor s novou baterkou. To tu ešte nebolo. To sú hodnoty. Normálne, že je to nová baterka. Otvor. Normálne nová baterka. Šuhajačilka. Takže... Normálne, že to ideme skúsiť nakopnúť. No, tak dačkaj, asi kameruj. Počkaj. Kameruj. Takže. Ó, svietime. Svietime. Daj mi nej baterku. To hinto tam nemôže strčiť. Ale vždy to tam, ale čo prečo? Však tam musíš strčiť taký, čo ti prepojí, čo tam no vlezie, ten úzky. No jaj, to nestačí len potočiť. Nie. No jaj. Tam musí zastrčiť. Vypri to svetlo. No tak svietiť nebudeme. Fakt. Možno by trebalo kúknuť, či dávajú streky. Toto sa volá čo vysúva, nie? No ten cupak. Alebo sa zasúva, alebo sa potočí. Ale čo sa spraví? Čo sa zasunul. Počkaj, ale je pridaný plyn. Tak to ja neviem. Asi aj. Trocha dymy. Zazdušené. Strekuje. Hej. No. Hej, že robí zlo. Zerá to byť také pojazdné na pre.
Človek čaká veľkú oživovačku. Dočka, ale olej sme skontrolovali. Prečo kontroloval si? No. Tento je. To tu už neovalili, že ešte nedávno predtým menili. Kvapalína. Nie, nie. Sme kontrolovali. Ja som pozeral. Aspoň to ide malo čo zamrznúť. Všetko strieka, toto už to vidím, to je mokré. Všetko strieka. Všetko strieka. Trvá musí ísť. Škoda, že to nebrzdí. Lebo je stará. Tak. Koľko štuj? Je pustená nafta. Či je vien? Je. Asi áno. Skús to tam. Tam taký nános patiny, no. Čo ti poviem? Kaštanovej. Či neklamali. Ajajaj. Počkaj, toto asi nemá nič také na čerpadle, že... Inak ten výfuk bol stále otvorený tu na... No. Ideš po sebe pomôcť. To je stará nafta. Asi. Veľa húby. Treba tomu dať dosanie onýho a budeš vidieť. To máš originál štartovací. No. Dobre. Čo to? Pridaj. To ešte nebolo.
Można tak. Trochę. Ale to jedno, trzeba wody. Dodać wody. Za koľko toto pôjde? Čo je bierne? To si nechám, tak tomu mám citový strach. Aj. Kašte pýtne, či ho drápne. Vím? Dám spták? Aj. Funguje tak asi. Tam je ostatný drôt. To je lebo. Oh.
za tým. Čo? Dobre, ale to si zabrzdil, či si len pustil oni. Už hydrauliku. Točí sa a skús oné. Víš? Ajajaj, Amerika. Amerika toto. Koniec. Udaczka mokra, sice noc. Najkrajší pohľad na svet je do sedla traktora. Zetor najlepšie. Nehamuje, takže mu podradíme do kopca, dole kopcom teda. Rozjetý v odťahu 69.11 odkáza ťahá ho Šarkan od Volkswagenu Traves. Prídem ho kúpnuť ešte kamarátovi, takže sa ešte vidíme.